Vítam vás na tejto tlačovke, prosím oboch trénerov o krátke zhodnotenie zápasu, najprv vás pán Zavadil. Tak ja v prvom rade musím pogratulovať víťazstvu. Čo z našej strany zlatý bod, aj keď sme dajme tomuto víťazstvo pri trochu šťastia mali na dosah. Ale teraz hovorím ako na stranu, na schvál sme im nechali vyhrať, aby sme mohli proti nim hrať play-off. Nie, proste my sme radi za ten bod a hovorím, pri trochu šťastia sa mohlo hrať, alebo teda vyhrať, ale bohužiaľ nie. Sa to mužstvo trošku začalo, tí chlapci začínajú po zranení vracať ešte dvaja hráči, možná, že o kapičku budeme ešte trošičku silnejší, ale celé smerovanie je proste dohrať tú súťaž čestne, zodpovedne a viac nemáme žiadne ciele, tak asi toľko. Pán Tomko? Tak, naše očakávania v tomto zápase boli trošku iné, hlavne ten vstup do zápasu, kde sme urobili katastrofálne chyby, my sme ponúkli bandu Považskej Bystrice, nech si strelia 2 góly. Potom sme sa trošku spamätali, dali sme kontaktný gól, vyrovnali sme na 2-2 a opäť sme kopili chyby, strácali sme puky, prepadávali sme a Považská Bystrica svojím zodpovedným výkonom v strednom pásme nás nepúšťala do nejakých prečíslení. Oni sa väčšinou sa zameriavali na obranu stredného pásma. My sme to chceli prekonať čo najjednoduchšie, ale nešlo nám to. Vyrovnali sme v riadnom hracom čase po obrovskej snahe, po zlepšenej hre v tretej tretine, lebo prvé 2 tretiny z našej strany boli veľmi slabé. No a v závere jasné, v našom útoku je sila a to potvrdil aj Ďuro Prochov, kedy prešiel celé ihrisko a krásne zavesil, takže ďaká Bohu aj za tie 2 body. Veľmi si ich ceníme, pretože dnešný zápas bol ťažký, hovorím, tá Považská hrala veľmi organizovane a ťažko sa nám presadzovala cez nich. Aj v strednom, aj v obrannom pásme.